Pekný deň želám, priatelia. Keď som pred časom vám hovoril v jednom z krátkych videí, že nepotrebujete mať pri ochrane osobných údajov nejaké takéto materiály, katalógy s názvom Bezpečnostný projekt, tak samozrejme som si na seba ušiel bič, lebo dostal som spätnú väzbu, no tak dobre, a podľa čoho si máme skontrolovať, akým spôsobom si plníme tie povinnosti v oblasti ochrany osobných údajov, či máme všetko v súlade. Tak ja som si dovolil pripraviť pre vás taký krátky, akoby takú formu interného auditu, ako si už štatutár alebo nejaká oprávnená osoba alebo nejaký vedúci pracovník niektorého z oddelení môže skontrolovať, teda, či naozaj v organizácii dodržiavate alebo udržiavate súlad s platnou legislatívou. Tak poďme si povedať v 3 stupňoch nejakú kontrolu stavu riadenia. Kvôli informáciám som sa toto video rozhodol natočiť na 3 krát, čiže budú 3 krátke videá pre tie jednotlivé stupne riadenia. Takže v prvom rade, pokiaľ máte ako organizácia zriadené webové sídlo, tak by ste na prvej strane, možno niekde v tej časti, kde máte o nás, tak by ste mali mať záložku ochrana osobných alebo GDPR, mala by byť verejne prístupná a v nej by mali byť základné informácie. Jednak informačné povinnosti, najmä teda celková informačná povinnosť. Občas sa stáva, že majú organizácie rozdrobenú na informačné povinnosti pre žiadateľov o zamestnanie, návštevy, dodávateľov, zamestnancov. Potom by tam mala byť informačná povinnosť pri kamerových monitorovacích systémoch, pri druhej vrstve, alebo teda to je druhá vrstva, a rôzne texty súhlasov so spracovaním osobných údajov, pri spracovaní fotografií, žiadateľov o zamestnanie mimo prezumných vzťahov a tak ďalej. Záleží od povahy jednotlivého prevádzkovateľa, myslím teraz zamerania, to znamená, či ste mesta, obce, teda samospráva, alebo štátna správa, alebo komerčná sféra. Na webovom sídle by mala byť jednoznačne definovaná zodpovedná osoba s jej kontaktami. Tam prosím preverte funkčnosť týchto kontaktov. Či naozaj tá e-mailová adresa funguje, či naozaj to telefónne číslo, ktoré je vypublikované, tak je funkčné, či za ním je človek, ktorý keď mu zavoláte, tak naozaj je poverený výkonom tejto funkcie a nie je to niekto úplne iný. Takže najmä tam, kde sa tieto informácie alebo tieto povinnosti zriadovali ešte v roku 2018, častokrát už bývajú tieto kontakty nefunkčné. Občasne sa v časti informačnej povinnosti vyskytuje aj publikovaný záznam o spracovateľských činnostiach prevádzkovateľa, to je nepovinný dokument na publikáciu. Politika spracovania osobných údajov takisto je nepovinná a môže tam byť. A prehlásenie pri cookies malo by byť v správnom formáte uvedené. Tam by mala byť garantovanie rovnocennosti prijatia, odmietnutia alebo nastavenia cookies. Čo je to tá informačná povinnosť? Spravidla je kombináciou deklarácie o spracovaní osobných údajov, ale zároveň presne určených spracovateľských činností. To znamená, mali by ste tam mať účely s agendami, s jasným definovaním právneho základu, typu spracovaných osobných údajov, niekde odporúčam aj dokladov, a lehôd spracovania. Ide o základný komunikačný dokument vo vzťahu k dotknutým osobám a je to plnenie proaktívnej povinnosti prevádzkovateľa podľa 2. hlavy 1. dielu informácie a prístup k osobným údajom zákona na ochranu osobných údajov. Ak máte zverejnenú len formálnu informačnú povinnosť, alebo tam máte len časť povinnosti a odkaz na niekoho, kto by mal dotknutým osobám dodať ďalšie informácie, je to nepostačujúce. Ďakujem pekne, budeme pokračovať druhou časťou.